Unleash the bloodlust! Zdravím vás, gamer, vítajte v 11. epizóde tejto krvilačnej kampane za našu milovanú Valkyu, ktorá naposledy zničila upírov a máme také malé problémy s orkami. Niekde tady, no, také maličké. Ale naša jedna armáda už ide im na stopu. Snáď sa nám ju podarí. Zachtaneme ich podarí zastaviť. Tu máme Gulgasta. To vlastne prvá vec, ktorú by som chcel spraviť v tejto epizóde je, že ho premiestnime. Premiesníme ho, prejde trhlinami, pôjdeš pekne sem. Prejdeš trhlinou. Chcem, aby začal robil problémy tady obsadiť túto provinciu. Vidím, že tu máme rovná aj protivníka, ktorý na nás útočia. Tak uvidíme, ako sa tu pomelú naši spojenci. Egarl, ty si robil niečo na severe, že? Dobre, no, tak ťa zasvetíme. Tak ho zasvetíme, nech to má. Dáme ti toto, toto. Výborne. Myslím, že si to zaslúžiš. Aj keď... No, vráť sa teraz do mesta. Viac sa... Kam s tebou, no? Jedna armáda tu môže ísť po orkoch. Ja som premýšľal, že pôjde aj Valkyria. Len... Takto. Realita je taká, že sa zdá, že sa blížme ku koncu kampane. Lebo ak sa toto naplní, tak... Že by sa spristupnila tá veľká bitka v Zanbajdžnu, alebo ako sa volá to mestečko. Tak nechcem príliš Valkyu brať odtiaľto, viete, lebo... Možno, že by sme dokončili kampaň a ukončíme to, lebo ja nebudem hrať ten sandbox následný. Lebo na čo by som to robil, že? Aspoň mne to príde, že také zbytočné. Dobre. Myslím, že sme... Alebo že by som pohol prejsť tú Valkyu týmto smerom, akože tu je trhlina, keď tak... To je ďalšia vec, akože... Tu sme mali tú trhlinu na otvorenie a už nemáme tie... pečete. Takže máme takú smolu. A tu je ešte Visenland, ten by mal zaotočiť, že ho rozdrví aj posádka, aspoň dúfam. No dobre, tak do ďalšieho kola, lebo nemáme príliš čo robiť. Útočia na nás na západe, na východe sú tiež problémy, akože je to veselé. Tak uvidíme, čo sa bude dať spraviť. Sídlo je obliehané, zničenie fra... Aha. Tak, Visenland sa sám zrušil. Valkyria, ty si plne vyliečená. Možno som mal s tebou takto, lebo minimálne tento ťah ešte nič nebude. Dobre. Chlapíku, ty. Dosiahneš tam? Nie, nedosiahne. Počkaj, je tu nejaká 70-ka? Kde by sme ho zakempili? O, počkať. Tady. Dobre. Tak ich skúsime prepadnúť. Gulgast, čo robíš ty? Ty poď dobiť toto. Tam ten ma trápi. OK. Dobre, obsadiť. Nechceme, aby tu mali chlapci základňu. Títo... Dobre, Middenheim. Middenheim je celkom slabý, ale viete, v najhoršom ho obsadíme naspäť. To je ten najmenší problém, čo teraz mám. Egarlo. Kam s tebou, chlape? Akože ja som premýšľal, že by teoreticky mohol ísť... nejako sem. A začali by sme robiť problémy... No... Počkať. Títo majú málo oblasti, že by sme obsadili Albion? My nesmieme zabúdať, že máme aj veľmi nízku spoľahlivosť, ktorú som... Si zničil ešte viac, že som zaotočil na upírov po tom, čo bol mier. Kam s tebou, chlape, no? Teba niekam potrebujem poslať, čo najrychlejšia by pomáhal, ale... Najrychlejšia cesta je možno trhlina, len prvá trhlina je tu. Vieš čo? Pôjdeš zatiaľ sem. Pôjdeš zatiaľ sem, nič s tebou nemôžem robiť, akože...
Nikam ho nedostanem príliš rýchlo, to je problém. Valkia. Môžem ti aspoň niečo povylepšovať. Ó. Oh. Kornovi vyvolený. Vlastne, ak sa možno blíži koniec tej kampane, čo myslím, tak by sa ti možno hodilo povylepšovať jednotky, že? Maroudéži, no, ale už nemám peniaze. Chichichi. No, uvidíme, čo sa bude diať, akože... Kebyže idem s tou Valkyou už dopredu, tak máme tak máme veľa vecí vyriešeným. Je to ešte veselé. Uvidíme. A vy ste kto? Prečo mi vyhlasuješ vojnu? Aj, lebo on je spojencom z tohto. A vieš čo, dobre. Akože začína to byť nejaké veselé. Ak stratíme nejaké územie, to nie je vyloženie problém momentálne. Prepadnutie odhalené. OK, to nevadí. Egarl, ako vyzeráš ty? Dobre, budeš stále cestovať sem, to je naše územie, to je v poriadku. Gulgast, ty si tu. Ty by si mal ísť sem, ne? Ty poď sem. Ty poď sem, aby si bol na dosah. To sa mi páči. Alebo takto nejako, nech si myslia, že smerujeme dole. No, ty zaútoč. Táto armáda sa mi tu nepáči. Rozdrviu, presne. A... daruj to Vazelovi. Dve armády zničené. Cesta ke slávie? Cesta ke slávie... že by som ťa spravil démonom. Akože dobre, chlapíku. Potrebujeme démona. Tak, ale najprv ti dáme tieto základné veci, ktoré chcem, aby ste mali. Dobre. Budeš sa hodiť. Smeruješ ďalej na juh. Vidím, že sme... O, orkov sme trošku... trošku zabezpečili. Teda... Aha. Tak sme ich nezabezpečili. Nepáči sa mi, že tu Valkia len vysedáva, ale nemám ani príliš na výber. No dobre. Valkia, potrebujem, aby som bola trošku v akcii, tak... najhoršom dojdeme k nejakému portálu. Čo sa tu deje? Jejda, tu ešte je... no... tá upírska korupcia. Middenheim, ten by sa hodil vylepšiť. Nie. Tak to by... dobre, nemôžu na nás zaútočiť. Uvidíme, čo spravia oni v ďalšom ťahu. To vylepšíme. Čo máme ešte? Už nemôžeme nič. Trošku peniaze pošetríme. Valky, a tebe môžem vylepšiť? Budeme vylepšovať. Dáme ti halapartne. Počkať, nemá nejaká armáda jazdu? To mi napadlo, vás môžeme... nie, nemôžeme. Väčšia úroveň, dobre. Ani vás nemôžeme. Dobre, žiadny rytieri chaosu. No, sme v takej situácii, že snaď tí orkovia sú trošku spacifikovaní. Toto ešte treba zaplatať, túto dieru. Ono možno ideálne, tento by mal ísť hore. Valky, aby prišla zo spodu. Lebo celkom urazila veľkú časť tej cesty. A zatlačiť na nich trošku len. Uvidíme. Môžeme niečo tu? Niečo nové? Nie. Dobre. Tak, ďalšie kolečko. 39 frakcií už iba. No, len... čo menej frakcií, to znamená tým viac silnejších frakcií. Aj keď máme celkom dominanciu, čo vidím na týchto pomeroch. Zhobné totémy. Válka medzi kmeny. V pohode. Nech bojujú. Rytieri chaosu, vybrošené čepele. O každú jednotku. Tak si vybrúste čepele.
Dobre. OK. Oj, tu je vzbúra. Viete čo? Mne sa páči ten plán, čo som mal. Ty poď sem, aby sme získali túto domovskú provinciu pod kontrolu. Gulgast, ty čo robíš? Ale podívajte na neho. Môžeme sa dostať k tomuto. Pestu spijavica. To je ten bojovník chaosu. Počkať. Nechcem vpadnúť do nejakej pasce radšej. Musíme teda opatrne našlapovať. Ty jo. Jasné. Blozenci chaosu, chceme. Hihihihihi. Dobre, sem nedočiahneme. Festus pijavica. Toho by som radšej nechcel provokovať. Poď sem. Poď do mesta. Najideálnejšie by som Valkyu asi poslal sem, čo? Dobre, dojdeš už do mesta? Nie, nedojdeš. Nech tu máme pripravenú armádu radšej. Poraziť Festusa pijavicu. Čo ozaj v lore bol svetoznámy doktor, len... Trošku mu hrablo v bedni, lebo to pán Nurgle na neho narafičil. Narafičil na neho, že nedokázal vyliečiť nejakých pacientov, tak... Tak... Preto podlahol mu. Šikovný plán celkom. Dobre, no... Nejaké mierové dohody? Á, tých vojen sa nejako nazbieralo. Necítim sa akože ohrozený, ale samozrejme... Dobre, beriem späť, cítim sa ohrozený. Cítim sa riadne ohrozený. Môžem niečo vylepšiť ešte? Napríklad vás? Hej, ty, tento tu bude potrebovať čo najviac hračiek, ako bude môcť. Loj, no to mu nedám. Veľký, ozaj ty. Nikto nejde vylepšiť? Nie, nejde. Títo sú vylepšení, sú... Dobre. No? Tak poďme dúfať. Poďme dúfať. Čo spraví toto, som hlavne zvedavý. No jo, Festus pijavica, čo ty? Nie. Trpaslíkov nejdem dráždiť ešte. OK. Poviežiť. OK. Nejaké sídlo máme zničené. Ešte keby, že viem ktoré. Trošku to rýchlo preklikám. Nejaké poškodené budovy. OK, zatracené. Kde máme nejaké poškodené budovy? No dobre, no. Valkia. Počkaj, počkaj, nechcem, aby ťa chytili v prepadnutí. Moja. Dobre, dobre. Relatívne v poriadku. O, nie. Aj, aj. Tak sa zdá, že nad nami môže vyhrať, no. Aj. No, nemôže určite ani on zaútočiť bez problémov na nás. Útok by bol teda podľa mňa zbytočný. To znamená, že tento útočí na naše sídlo. A premýšľam, ako by sme to mohli urobiť. Chlapíku! Počkať. Chceš mi povedať, že ja ťa nemôžem tam transportovať už teraz? To mi nerobte. Trhliny. Trhliny, trhliny. No. Tak uvidíme. Títo by nemali byť nič, ale... Práve robíme ten gambit, že... Je to trošku rizikové, viete.
Keď to robíme takto, pevnosť uď... Chlapiku, ideš. Mám taký nápad s tebou. Keby sme išli škodiť na ten Albion naozaj. Budovať základňu? Verbovať nejaké jednotky týchto? To znie lákavo. Dobre, Gugast. Ty drž sa. Máš tu posily. Otázne je, čo sa stane, keď zautočia títo, lebo títo by po nás mohli ísť. Tak uvidíme. Ja by som zautočil. Výborne, Festus sa stiahol. Čo nám dáva možnosť na protiofenzívu maličku. A v armáde sa rozšíril mor, lebo prečo nie? Aj tam sa on iba zdekoval. Dobre, to nám dalo chvíľku času. Poďme sem teda. Ja to beriem, bojovať sa mi nechce. To obsadíme. Pečete trhliny. OK. Se znamením Korna, to sa mi páči. Neviem, čo si to mal cesta k slávie? Ja akože toto sa otvorilo, OK. Ak by sme zatlačili sem, to by mohlo byť dobré. Lebo ak by sme získali tú jednu osadu, čo má Festus, potom by mal jednu poslednú na Albione, kde zatiaľ nie je jeho vojsko. Mohli by sme na neho pekne udrieť. Dobre, ty budeš tohto loviť, budeš vždy na dosah. Ty... No asi rozbiješ tento tábor, keď tu už rovno budeš. Ty... No, nezdá sa, že by tu boli nejaké nepriateľské jednotky, takže poď sem. Mohli by sme otočiť... Otočiť misku váh. OK. Toto mestečko dať preč. Nedáme to ešte v tomto kole, samozrejme. Lebo prečo by sme to dali preč v tomto kole, že? Čo môžeme vylepšiť? Trollheimské hory. OK, príkaz dispozícii. Na špatné míste. Páči sa mi, ako Festus sa vzdialil, keď videl tú druhú armádu. A stalo sa nám aj toto, takže... Čo sa stane teraz, lebo... Máme už aj ten tretí meter. O frakciu viac pribudlo zrazu. Tento sa hýbe. Marienburgu nechcem bojovať oficiálne. Sláva pre Korna. Čo máme robiť? Nič sa nedeje. Myslím, že keď sa ten meter naplní, tak... Bude klídek? OK. Dobre, dobre, ty poď opatrne týmto smerom. Strategická pozícia. Získať Marienburg by možno nebolo od veci. Skrák, žezník. Ide sem, asi zničiť ríšu. Viete čo? Bavíme sa tábora. Mohol som asi dať obnoviť sily, ale to nevadí. Poď do Middenheimu. Nech si nemyslí Festus, že to tu nestrážime. OK, Valkia. Nejaká trhlina po ceste. Lebo paradoxne teraz žiadna trhlina tu nie je. Čo sa stalo tady? Vyhlásiť válku. No počkať, Kislev tu nechcem. Kislev tu nemá čo robiť. Podmaniť si? Nie, obsadíme. Nech padá preč. Frakcia jedna. Vop, vop. O vojnu menej, čo sa nám vždy hodí. Ty ešte získavaš body? Neviem akože za čo ona to ešte dostáva.
Ale už by nemala získavať, už bude aj ešte 50. úroveň vlastne. Dobre, stredohoží, mosazná pevnosť, to teda musíme vylepšiť. Tio, toto je naša domovská, že? Generované príjmy, dobre. A dáme aj toto. Na špatné míste, to sa mi páči. Valkia teda pripravená, ty sa ešte môžeš hýbať. Jajda. No, keďže tu je tá flotila, tak budeme opatrní. Čekej, nechceme bojovať. Potrebujem šetriť vojsko. Môj majstrovský ťah by bol trhnúť sem, obsadiť Gorsel. Zatiaľ, čo by druhá armáda išla nejako tadiaľto a zabávala Festusa. A zatiaľ táto armádka by mohla obsadiť citadelu Olova. Tým by sme vlastne porazili Festusa až do krvi a jeho spazolovia by sa pridali k nám. To by bol majstrštik. Ale ešte sa tam musíme dostať. Ešte to nie je ani zďaleka také jednoduché, ako to vyzerá, ale nemá tam vojsko. Takže by to mohlo teoreticky výjsť bez väčších strát. Karavana dorazila, rozšíril sa mor, v poriadku. Pokus o přepadení. Lesní elfovia boli zničení a tento neviem kam smeruje. Ten asi čaká na nás. Že by sme mu vyhoveli, kým má takto oslabené vojsko. Nemuselo byť od veci. Okej. Dočiahneš na nich? Prosím ťa, dočiahni! Yes, to by mal dať pohyb. Aha. Dobre, hýbať s tebou nebudem. Egarl. Dobre. Tento sa na nás vykašľal. Čo je celkovo jeho chyba, lebo mi to otvára cestu. Úplne bezproblémovú cestu sem a žiadne vojsko tu nevidím. Okej, dva ťahy a budeme to môcť spraviť. Valkia. Dobre, zmrzlé prístavisko. Počkať, čo mi dá toto? Doplňovanie, to je teraz tak na nič. Gulgast sa môže hýbať. Ja premyšľam, že by sme mu vyhoveli. Poďme na to. Bude sranda. Nenecháme ho tam predsa čakať Festusa. Nech si nemyslí, že za ním nejdeme. Valkia sa ne... No. Kam s Valkyou teraz? Všimol som si, že nemôžem otvoriť trhlinu tam, kde predtým bola. Dobre, Valkia. Valkia, ty po domov. Tu sa oni perú, vidím. Aby boli veselí. Keď tak Valkyu približíme k nejakej fronte. Výborne, Middenheim opevníme. Severná oblasť, no tam je trošku problémy, ale tým nič nenarobíme. Dobre, čo je také dôležité sledovať? Asi tady. No čo spravíš, Festusy? Som tu, moje dve armády sú pri tebe. Festus. Počkajte, on sa nikam nepohol. Ungrim, železná pesť. Dobre, Ungrime, rob si čo chceš. Mňa to práve akože tak veľmi netrápi. Ty starý trpaslík. Dobre. Dobre. Prepadnutie. Výborne. Festus stratil práve armádu. Doplníme jednotky. A ideme na Gorasel. Jačiaca čepel. Dobre. Je toto nejako...
Obsadíme Salzmund. Budeme na dosah Festusovi a plus budeme sa obnovovať. To sa mi páči takto. Tak toto... No, bude tam síce mor, ale... Festus na nás nemôže. Aspoň dúfam. Festus je väčšinou... Akože vyzerá tak hnusne, že by dokázal niečo vymyslieť, že? Rozbíjač rún. Hnáno stekem, to ti dáme. Dobre, dobre, plán zatiaľ funguje. Mohli by sme tým zjednotiť všetkých hordy chaosu. OK. Dôležitý moment. Nikto tu nie je. A naše jednotky sú na ich ostrovčeku. Čož sa mi páči. OK, Middenheim, teba trošku rozpracujeme. Dobre, dáme aj ten prístav. Nech je od toho pokoj. A, počkaj, Salzmund, čo máš? Viac munície. Ale to nepotrebujeme. Dobre, Valky a ty... Dobre. Ty poď na dosah tej trhliny. Teoreticky ťa budeme môcť niekam poslať už. OK, Festusy. Akože si dosť oslabený, ak niekam nezdrhneš, budeš mať problém a tu sa nemôžeš ani obnovovať. Takže všetky karty držím momentálne ja. Ja nevidím žiadne jednotky, ktoré by ma mali ničiť. Čo na mňa môže zaútočiť je tento typek. Pokojne nech zaútočí, akože sme tu už opevnení, takže šanca to odvrátiť bola. Čo spraví? Čo spraví? Čo sa pokazí? No, útočí. Akože nemá na výber, to je... Posádka? OK. Dobre. Ty sa... Obnovte sa. Prečo ste to neobsadili? Prečo ste to neobsadili? Akože vynikajúca práca, ale ja to potrebujem obsadiť. Alebo aspoň zrovnať so zemou. Dobre, ty poď sem. Nech týchto držíš na úzde. Kam teraz? Brutálny brutálny výpad. Nech si silák. Dobre. To nám hrá trošku do kariet. OK. Ideš na to. Na tebe stojí celý tento plán, aby si zastavil túto vojnu. Takže prosím ťa, kámo. Ideš na to. Citadela olova, to je náš problém. Čo tady? Statočná porážka. No, je dosť oslabený. Ale my nemáme celkovo silu, no na to. Festus teraz dobre zaútočil. A tu nemôžeme ani dokonca riskovať, že na nás zaútočia, no. Akože nemal by zaútočiť v ďalšom ťahu a v najhoršom stratíme vojsko. Nie. Akože veci sa dejú, to nevadí. Dobre. Dobre, Valkia. Môžem ťa nejako dostať blízko sem. No akože môžem ho dostať akurát k Middenheimu. Otázka... Vieš čo, robíme to najprv takto. Títo sa mi tu nepáčia. A nechcem tu mať žiadne problémy. Takže si ťa len tak... Oj, Gulga sa ešte mohol pohnúť. Nie, on je v meste. Môj problém. Čo je troté? Nejdem troté. Nepotrebujem ešte trpaslíkov. Okrem toho... Ale no tak. Prečo teraz tam vznikne ďalšia takáto... V armáde sa rozšíril mor, aké šokujúce. Premýšľam, že by sme sa mali zbaviť týchto, keď sme už tady. Dobre. Výborne, ber duše. Cesta k slávie.
Dobre, poď čo najbližšie. Poď čo najbližšie. OK, no. Dáme ti toto všetko. Také tie príjemné obrany. Ty... No akože je to ťažký útok aj pre neho. Egarl, môžeš niečo vymyslieť? Pyrrhovo víťazstvo, beriem. Podmaniť si. Koho si podmaníme? Obsadiť a vazalovať. To je ono. OK, koho sme všetko získali? O. Jej, počkať. Ale títo sú na našej strane. Yes! Dobre, mohli sme to možno hrať aj ako bitku, ale mne sa príliš nechce. Hlavné, že máme týchto. Čím sme zobrali Festusový vietor z plachiet. A myslím... Guga... Nedá, poď na nich. Mňa otravujú. Dobre ľudia, my si... máme okolo pol hodiny, myslel som, že to sa budú deť už aj iné veci. Nevadí, každopádne sme ukončili túto západnú vojnu, teda je tu ešte Festus, ktorý bude robiť problémy. Každopádne máme to poriešené, čo som rád. A môžeme možno asi riešiť tu, na juhu, problémy. Alebo uvidíme, kam nás to zavedie ďalej. Ďakujem za sledovanie, príjemné hranie, majte sa!